Vítajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vítam vás pri ďalšom videu série elementov pre február 2026. Na úvod malé technické upozornenie. Pretože som mal na YouTube dlhšiu prestávku, algoritmus automaticky odhlásil časť mojich odberateľov a viacerým tiež deaktivoval zvonček pre upozornenia. Ak teda chcete opäť dostávať moje nové videá a čítania, prosím skontrolujte si, či máte zapnutý odber a hlavne aktivovaný zvonček. Ďakujem vám za podporu, pomáha mi to dostať tieto energie k tým ľuďom, ktorí ich potrebujú. V tejto sérii sa pozeráme na to, v akom elemente sa práve nachádzate. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, ako sa cítite, čím prechádzate, kde je teraz váš vnútorný domov. Ak si nie ste istí, ktorý element je ten váš, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite, áno, toto som teraz ja. A teraz sa ponorme do jemnosti, hĺbky a intuície elementu vody. Energia vody. Voda je energia emócií, intuície, pamäte duše, liečenia a vnútorných právd. Ako spoznáte, že práve teraz žijete v elemente vody? Všetko cítite silnejšie než obvykle. Potrebujete viac ticha a priestoru. Máte silnú intuíciu, sny a vnútorné signály. Riešite vzťahy, rodinu, minulosť. Túžite po jemnosti, pochopení a bezpečí. Objavuje sa potreba niečo emocionálne uvoľniť. Február učí vodu jednu veľmi dôležitú vec. Emócia nie je problém, emócia je informácia. A keď ju dokážeme počuť, prestane nás ovládať. Astrologický rámec februára. Aby sme pochopili, prečo sú emócie intenzívnejšie, pozrime sa, čo sa deje na oblohe. Spln bude 1. februára o 23:09 hodine a minúte na Slovensku, čiže 11:09 v noci. Ak si budete robiť rituál splnu, toto je presný čas, kedy budete musieť výjsť na balkón a prečítať si svoj manifestačný zoznam. Vyvrcholenie emócií a odhalenie pravdy, to sú energie, ktoré prinesie tento spln. Venuša vstupuje do rýb 10. februára. Pôjde o láskavosť, romantiku, súcit, ale aj ilúzie. Merkur vstupuje do predretrográdneho tieňa 11. februára. Pôjde o spomalenie, potrebu preverovať slová a dohody. Dávajte si pozor na to, čo budete podpisovať a s kým. Saturn vstupuje do Barana 14. februára. A hlavná energia sú vytvoriť si hranice, dospievať a zobrať si zodpovednosť za svoje kroky. Hlavná veta tohto dňa je už to neodkladaj. Čiže 14. február je aj Valentína. A teda ak je hlavné motto toho dňa už to neodkladaj, ak ste naozaj mali emócie voči niekomu, je možno dobré práve v tento deň urobiť pohyb vpred a vyjadriť sa. No bude 17. februára o 1 hodine a 1 minúte na Slovensku po obede, takže tam si môžete písať svoj ďalší manifestačný zoznam na marec. Pôjde o samozrejme nový emočný cyklus a zároveň prebieha aj anulárne zatmenie slnka, ktoré je energeticky silné, hoci neviditeľné v Európe. Slnko vstupuje do rýb 18. februára, pôjde o zosilnenie intuície, sny hovoria jasnejšie, takže živé sny. Merkur bude retrográdny od 26. februára a teda pôjde o návraty tém, opravy, pochopenia a pôjdeme viac do hĺbky. Ak máte doma školákov, jarné prázdniny môžu ovplyvniť rytmus rodiny. Február je inak pracovný mesiac bez sviatkov, čo pre vodu znamená, že emócie bežia pod povrchom, zatiaľ čo život ide dopredu. Energia februára pre elementy vody, takže rak. Pre vás február otvára tému domova, bezpečia a vytváranie si emocionálnych hraníc. Otázka mesiaca, kde som doma
aj keď som medzi ľuďmi. Vaša sila je v liečení, ale pozor na preberanie cudzích bremien. Téma raka je dovoľujem si cítiť, ale nenesiem, čo mi patrí. Čo mi nepatrí ešte raz. Dovoľujem si cítiť, ale nenesiem, čo mi nepatrí. Škorpión. Pre škorpiónov je to mesiac pravdy bez drámy. Ak niečo cítite už dlhšie, február vás jemne, ale neúprosne posunie k rozhodnutiu. Buď to prehlbíte, alebo to pustíte. Téma škorpióna je pravda ma neláme, pravda ma oslobodzuje. Ešte raz, pravda ma neláme, pravda ma oslobodzuje. Ryby. Venuša aj Slnko vo vašom znamení zvyšujú citlivosť, magnetizmus a aj intuíciu. Pozor však na záchranársky syndrom. Február učí ryby láskavosť bez sebaobetovania. Téma rýb som láskavá alebo láskavý aj k sebe. Ešte raz, som láskavá alebo láskavý aj k sebe. Čo si môže z vody vziať úplne každý? Počúvajte svoje emócie, nie ich strach. Doprajte si oddych, neneste cudzie pocity, spomalte a chráňte svoju energiu. Mantra pre február element voda je: počúvam svoje emócie, vedú ma, nie ovládajú. Počúvam svoje emócie, vedú ma, nie ovládajú. Rituál pre vodu: dajte si teplý kúpeľ alebo sprchu a predstavujte si, ako voda odnáša cudzie emócie, tie, čo vám už nepatria. A položte si otázku, čo už nie je moje, ale stále to nesiem. A teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania. Takže prosím, Spirit, dajte nám kolektívne energie na mesiac február, vodný element. Téma mesiaca, o čom bude tento mesiac? Téma mesiaca, na čo chcete upozorniť, prečo chcete varovať. Voda, február. OK. Hovoria, že stačí, takže budeme pracovať s týmito troma, ktoré dali. Veľmi zaujímavé. Poďme sa pozrieť najskôr na čísla. A je tu 3, 5 a 6 v poradí. Môžeme ich aj tak usporiadať. A teda trojky sú o tímovej práci, spolupráci. Čiže nie len ja a niekto iný, ale aj ja a vesmír. 5. dimenzia. Tu vidíme, že nás nabádza karta a hovorí reach out, čiže načiahni sa, kontaktuj niekoho alebo niečo. Pretože ak ty nepovieš, čo chceš, tak vesmír ti to nemá ako priniesť. Vesmír nám vie dať to, o čo poprosíme, čo si vypýtame. Ale nevie nám dať niečo abstraktné, keď vlastne sa to nezrodilo ani v našej mysli. Tu je veľmi dôležité si predstaviť vesmír ako čašníka v reštaurácii, keď príde a opýta sa nás, čo chceme. Ak mu nepovieme, čo chceme, on nám nič neprinesie. My musíme mu povedať, chcem také a také jedlo alebo taký a taký nápoj. On inak si to nevycúca z prstu a takto isto funguje vesmír. Ak ja mu viem presne nadiktovať, čo chcem a čím presnejšie mu to poviem, tým lepšie a rýchlejšie sa mi to bude manifestovať v mojej trojdimenzionálnej realite. A teda áno, je to o tom, že máte definitívne povedať, čo chcete. Tie rituály tu boli zbaviť sa niečoho z minulosti. Mnohí toto máte na kolektívnej úrovni, že je tu istá záťaž z minulosti a tu je nutné sa jej zbaviť vo februári a nastaviť sa na to nové a vypýtať si, ukázať vesmíru, čo ja vlastne chcem. A je tu taký ten rebrík. Sú tu ruky, tie nápomocné ruky. Či už ľudia okolo nás, rodina. Alebo sú to práve tie vyššie energie. 5D a viac.
A ona sedí, cíti sa, je smutná. Ak sa pozrieme na jej výraz, je taká zadúmaná, smutná. Áno, pozerá sa do minulosti. Nepozerá sa vpred do budúcnosti. A teda stále je zaseknutá v minulosti, v tých traumách, v tých ublíženiach, to, čo sa tam stalo. A síce sú tu tie ruky, ktoré jej pomáhajú, dokonca sú aj za ňou, čiže môže ísť vyššie, to je tá vyššia vibrácia, ide hore, ten rebrík sa posúva hore, smerom nahor, ale ona stále sedí na tej najnižšej, respektíve na tej druhej, nohy má na tej najnižšej škále a síce by sa mohla otočiť a ísť dopredu, ale stále sa nevie rozlúčiť s niekým, s niečím. S osobou alebo so situáciou. Veľmi zaujímavé. Reaching out, takže budete musieť sa skontaktovať s niekým alebo s energiami, ktoré sú tu pre vás k dispozícii a chcú vám pomôcť. Je tu, tá pomoc je vám na dosah, je tu. Akurát vy ju budete musieť prijať. A áno, je tu presne to, boli tu tie témy, sebaobetovanie sa, záchrana druhých. A vyzerá to, že áno, táto žena, tento človek je človek, ktorý robí strašne veľa pre druhých a veľmi málo pre seba. Vždy si dáva tých druhých pred seba a nakoniec nemá energiu na to svoje. A toto je niečo, čo budete musieť prehodnotiť, pretože ak ja sa chcem zvýšiť, ak ja naozaj chcem si tú svoju vibráciu povýšiť na vyššiu úroveň, zabezpečiť si ten svoj spirituálny rast, na ktorý som tu koniec koncov prišiel do tejto tretej dimenzie, tak potom ja budem musieť v istom bode života si dať seba na prvé miesto. A toto je presne ten moment, ten zlomový moment v čase, kedy naozaj budete musieť sa dostať na túto úroveň. Zbaviť sa tých druhých a tých záťaží, tých bremien a odpustiť sebe a druhým a posunúť sa ďalej a už naozaj ísť svojou cestou. Nutne to potrebujete. Druhá karta, päťka. Päťky sú vždy o zmenách. Je tu nejaká zmena. A áno, vidíte, aj on má pred sebou tento obranný štít a istým spôsobom sa bráni, pretože tu boli tie ublíženia. My to vidíme. Tu boli ublíženia. A to sú náročné časy, challenging times. To sú časy, ktoré prinášajú výzvu a tou výzvou je presne to, zbaviť sa toho komplexu, že niekto mi ublíži a neustále byť v strehu, kto mi ublíži, kedy mi ublíži, pretože už mi ublížené bolo a neviem, či som schopná prežiť ďalšie ublíženie. Toto je presne tá karta obrany. Bránim sa, aj keď mi v podstate nič nehrozí, on je kľudný. Ak sa pozrieme na jeho tvár, on je veľmi kľudný. Nie je tu teraz pred ním niekto alebo niečo, čo ho ohrozuje. Ale má ten štít just in case, iba pre prípad, že by náhodou niekto ho chcel napadnúť. A tu bude zmena. Vy sa tohto zbavíte, lebo toto je tiež bremeno. Je neustále bremeno so sebou nosiť takýto štít. My vieme, že tieto obranné štíty mali 20 a viac kil, keď boli robené z pevného materiálu, z pevného kovu. Takže toto nie je jednoduchá záťaž, ktorú chcete so sebou neustále nosiť. Vy sa aj musíte zbaviť a hovoríme samozrejme o energetickej záťaži, kde môže byť, že pre niekoho toto znamená fyzická záťaž, napríklad kila navyše. OK, áno, my vieme, že jar je obdobím detoxikácie, ľudia naozaj sú k sebe prísnejší, k svojmu telu a chcú sa zbaviť istých kíl, aby boli ľahší a boli zdravší a tak ďalej. Toto tu je, ale je to pre malé percento divákov. Pre väčšinu z vás ide o energetickú záťaž. Záťaž, bremeno, ktoré sa vytvorilo nie ilúziou. Ono sa vytvorilo skutočne ublížením niekým alebo nejakou situáciou nám. Avšak prišiel čas sa toho zbaviť. Už vám to neslúži. Už vás to naozaj len spomaľuje a brzdí k tomu zvýšeniu a k tým manifestáciám snov a túžob. Tretia karta je ver a uspeješ. Čiže šestka je znova spojená s minulosťou. Minulé životy, karma, dharma. Alebo tento život, ale to, čo sa tu stalo predtým. Čiže problémy s minulým partnerom, partnerkou, rozvod, možno separácia, ublíženie.
Ale rozhodne, ak ja sa teraz nastavím, že všetko je a bude dobré, ak ja tomu verím, tak áno, 5D mi hovorí, že uspejete. Keď ja si nasmerujem tú loďku smerom k výhre, tak je len otázka času, kedy ja vyhrám. Ak ja si ju však nasmerujem smerom k stagnácii, k blokom, k smutku, nostalgii, depresii, tak áno, pôjde tam. Ale ja som ten kormidelník, ktorý si musí nastaviť to GPS tej lode. Ja som ten kapitán lode, nikto iný. Vy ste ten kapitán lode, čiže vy si musíte nastaviť ten smer, kam ja chcem ísť. A nastavím si to tak, že si ho vyhlásim za svoj a poviem to vesmíru, toto chcem. To som sa rozhodol a toto chcem dosiahnuť 2026 a na ďalších 5 rokov a na ďalších 10 rokov. Musíte si vytvoriť to nasmerovanie, lebo teraz ste niekde na nejakej loďke, ktorá ide tam, kdekoľvek chce, kde ju vlna zanesie. A to nie je nasmerovanie, to je prežívanie. Wow, veľmi silné. Takže je tu definitívne záťaž z minulosti, ktorej sa budete musieť zbaviť v 2026 vo februári, milé dámy a páni. Inak predtým, ako som začala robiť toto čítanie, v meditácii na čítanie mi Spirit povedal, že chce, aby som robila nielen tradičné čítanie teraz pre vodný element a síce jedna karta na každý týždeň v mesiaci, ale aby som vám urobila aj extra 3 karty, minulosť, prítomnosť a budúci výsledok. A teraz rozumiem, prečo to Spirit chcel, pretože presne je tu silná to sklamanie z minulosti a ten ochranný štít. Takže ja som to chcela robiť po čítaní na 4 týždne, ale teraz rozumiem, že teraz je ten správny čas urobiť toto čítanie s 3 kartami. Takže poďme na to. 3 karty, prosím, Spirit. Protagonista, antagonista a výsledok, výhra. Čo sa tu bude diať? Ukážte nám tú situáciu. Kolektívne čítanie a teda odkaz, ktorý ste chceli predať. Minulosť, prítomnosť a výsledok situácie, budúca tendencia. Wow. Všetky tie sú v reverznej pozícii, ale zistíme, ako sa OK, takže toto je definitívne láska a vzťahy téma. Berte s rezervou, je to verejné čítanie, kolektívne čítanie, čiže nie je to súkromné, kde by sme mohli si byť úplne istí, že takto to je, čiže niekomu bude rezonovať, niekomu nie. Ale prvá karta je zavesený muž. Všetky tie sú samozrejme veľké arkány, tento balíček je veľkých arkán, to sú silné energie a tento balíček celý, takže sme správne. Obesenec alebo zavesený muž je karta Neptúna, karta rýb, čiže vaša energia vodná, vodný element a je to karta, keď sme zaseknutí v čase. Taká pauza. Ale nie je to len pauza, je to o tom, že tento obesenec sa dobrovoľne zavesí na strom. Nohy si zavesí, neobesí sa. Preto ja to tiež volám, že zavesený muž je správnejší termín než obesenec v slovenskom preklade, ale áno. Zavesený muž si teda zaviaže nohy o konár stromu a spustí sa dole, aby sa na situáciu pozrel z iného uhla pohľadu. Aby konečne našiel to riešenie v danej situácii a rozumie tomu, že sa musí na ňu pozrieť inak na to riešenie nepríde. Takže v podstate je to pozitívna karta, akurát hovorí o tom čase a o tom zmrazení v čase. Že potrebuje ten čas, potrebuje tú pauzu na to, aby sa pozrel na situáciu inak a potom sa rozhodol, ako ísť ďalej. Toto je vaša minulosť. Toto je ten problém, ktorý vznikol v minulosti. Protagonistická energia. Protagonistická energia. A je tu ten Neptún, to sú ilúzie. Ilúzie. Môže byť, že ste si vytvorili ilúziu o niekom alebo nejakej životnej situácii. Môže byť manželstvo, môže byť partner, partnerka.
že on je úžasný, on je fantastický, on bude so mnou navždy, on je, ja neviem, pravdovravný, má loajálnosť vysokú, má vysoký zmysel pre humor, pre rodinu, pre lásku a tak ďalej a zrazu realita bola úplne iná a teda tým, že je tu Neptún, pretože áno, toto je planéta Neptún tejto karty, tak sú tu tie ilúzie. Sú tu to, že sme si niekoho zidealizovali alebo niečo, možno manželstvo. A potom sme zistili, že tá realita je iná a aj sme možno definovali to, že sme sa na situáciu nepozerali správnym okom. Že tu bolo nutné sa na ňu pozrieť z iného uhla pohľadu, ale videli ste iba to krásne. A potom vlastne sa stalo to, čo sa stalo. U každého niečo iné. Zrada, separácia, čokoľvek. Nebol tu úspešný happy end. Antagonistická energia, čo teda, áno, sa tam stalo, je Boží súd, čo je naozaj karta osudu. Je to karta toho úsudku, toho, čo sa malo stať. Čo sa má stať, sa stane. Judgment, Boží súd je vždy o tom, že jednoducho všetko je tak, ako má byť. Ide o obnovu, ide o premenu, ide o zmenu, tá päťka, ktorá sa nám ukázala. A to je situácia, kde ste teraz. Tu sa bude musieť niečo zmeniť. Je to silná karta Pluta. A teda planéta Pluto. Je to o tej energii, že musím sa toho zbaviť. Tej záťaže, tej ochrany, toho štítu. To je presne to isté, čo sme povedali na začiatku. Ale výsledok je cisárovna. Čiže žena, ktorá je vydatá, je to kráľovná kráľovien, má vysokú vibráciu, radí druhým kráľovnám, vedie ich, je bohatá, je samostatná, je veľmi plodná, tu má dieťa vnútri, plodí nápady, rodí deti. Pretože áno, rodíme aj nápady, aj deti. Je tu absolútna stabilita, súznenie s prírodou, je to matka príroda, taktiež sa hovorí, je cisárovna, silná, zdravo sebavedomá energia a teda ak tu naozaj bola separácia v manželstve, tu hovoríme o novom manželstve. Takáto zmena. Posun tam. Ak hovoríme o vzťahu, ktorý sa rozpadol a chceme znova ho obnoviť, opäť je to toho, zbavím sa toho, čo bolo, odpustím sebe a druhým a bum, môj výsledok bude, že znova budem cisárovnou. Ak som single a chcem ostať single, tak je to o tom, že sa stotožním s tou single energiou a som tu a teraz šťastná a nič mi nechýba. Tá cisárovna je silná, krásna energia. Každá žena chce byť v tejto energii. Aj muž, prečo nie? My máme ženskú a mužskú energiu všetci. Toto je energia býka, váh, Venuše. Je to veľká láska, čistá láska, krásne emócie a stotožnenie sa so sebou a s vesmírom a aj s druhými osobami. Tejto dáme nič nechýba. Je úplne kompletná. Fantastická, vysoká vibrácia. To je presne ten rebrík, ktorý sa vám tu ukázal. Na vrchole toho rebríka je cisárovna. Toto je budúcnosť. Toto vás čaká, ak sa zbavíte toho bremena. Wow. OK, takže poďme teraz, ďakujeme Spirit, poďme teraz na čítanie. A síce jedna karta na každý týždeň februára. 4 karty, prosím. Vodný element, február, kolektívne čítanie. Sú tu dve, OK. Naopak, dobre. Dve karty spadli na zem, zoberieme obidve, pretože budú vysvetľovať to, čo chcú povedať. A poďme sa pozrieť na reverzné karty, či ostanú. Znova je tu hanging. Wow. Reverse máme jeden. A ostáva. OK, takže rozumieme presne, úplne jedno, či vyberiem ďalšie balíčky a budem sa snažiť robiť iné čítania. To je presne ten istý prípad, ale s malinkými odchýlkami, s malými detailami, ktoré sú tu samozrejme na to, aby vám možno viac pomohli pochopiť vašu situáciu, ale stále je to isté. Kráľ mečov v reverze. Keby bol v správnej pozícii, tak je to niekto, kto je pravdovravný, ktorý komunikuje svoju vnútornú pravdu a stojí si za tým svojím slovom, je determinovaný, áno, je trošku možno prísny, tvrdohlavý,
je to po mojom, alebo to nie je. Ale stále on funguje z tej svojej pravdy, z tej svojej lojalnosti. V reverznej pozícii je to klamár, je to človek, ktorý používa manipuláciu, nie je férový, možno podvádza, hovorí inak, robí inak, je to nespoľahlivá energia, naozaj niekto, škaredá energia, musím to povedať tak, niekto, kto vám vôbec neslúži a koho sa musíte zbaviť. Tento človek tu definitívne bol a uvedomujete si to prvý týždeň februára. Ja si nemyslím, že ste teraz momentálne, niektorí z vás, ste vo vzťahu s takýmto človekom a uvedomujete si to prvý týždeň februárový. Iní z vás, toto je tá minulosť, ktorá vás ťaží a neviete to ešte stále prekusnúť, že ste dali šancu niekomu takémuto. A tu ide o seba odpustenie. Ak neviem odpustiť samej sebe, že som urobila chybu, a pozor, z uhla pohľadu spirituality neexistujú chyby. Sú iba lekcie, čiže tá skúsenosť vás niečo mala naučiť a naučila vás. Alebo sú to potom požehnania. Ale eventuálne všetky tie lekcie a požehnania sa znova dostávajú do filtru požehnania. Všetko je požehnanie, všetko je pre vás a deje sa pre vás, nie proti vám. Čiže akákoľvek bolestivá bola táto skúsenosť s touto osobou, táto osoba je pre vás neskutočne cenná v tej lekcii, ktorú vám dala. Vy dnes viete, čo nechcete. Keby ste túto osobu nestretli vo vašom živote, nikdy by ste nevedeli, čo nechcete. Dnes už viete, čo nechcete. Nechcete mať kráľa mečov v reverze, klamára, manipulátora, nelojálnu, nespoľahlivú osobu v vašom živote. Toto je vám úplne jasné dnes. A to vám nebolo jasné, keď ste túto osobu stretli. Čiže môžete jej byť vďační, že prišla do vášho života muž alebo žena. Úplne jedno. Druhý týždeň februárový je tu spravodlivosť, justice, váhy. Čiže rozhodovanie. Budete sa rozhodovať, budete zvažovať tú situáciu. Či jej ešte dám energiu, alebo sa jej zbavím. Či mu dám šancu, alebo sa ho jej alebo jeho zbavím. Ukončiť túto energiu raz a navždy. Bolo to tu aj v tých úvodných energiách úplne fantastické, ako sa to krásne všetko do seba, ako to pekne do seba zapadá, tie úvodné energie, ktoré som opisovala a teraz toto čítanie, aj dokonca to extra čítanie mini, ktoré tu bolo pre vás. Je tu presne to, čo si mám preniesť so sebou ďalej a čoho sa musím zbaviť. A odpustiť sebe, byť k sebe milý a nebyť stále tou obeťou druhých a nechať sa využívať, zneužívať alebo klamať. Takže tu budete zvažovať. Druhý týždeň je super dôležitý, lebo tu padne rozhodnutie. Tu padne rozhodnutie, čo mám robiť. Mám dať šancu, nemám dať šancu. Mám sa odpojiť, separovať, alebo mám ostať a znova opakovať tie isté energie. A je to na vás, je to vaša slobodná vôľa a voľba. Tretí týždeň, 7 pohárov, popletenie v láske. Čiže tu mám na výber z viacerých romantických partnerov. A teda neviem, koho si mám vybrať. Alebo či si mám vybrať to, že budem single. Môže byť, nemusí to byť, že mám hneď 2-3 partnerov k dispozícii a neviem, ktorý je pre mňa najlepší, pretože sa bojím výberu, lebo kedysi som si myslela, že tento je wow, princ mečov alebo kráľ mečov fantastický a zrazu to bol úplne manipulátor a presný opak kráľa mečov. Čiže tu je ten strach z toho, že áno, čo si mám vybrať, koho si mám vybrať a aké sú tie podmienky toho výberu. Keďže raz som si už vybral a bol to zlý výber. Teraz čo mám robiť? Ako spoznám, kto je pravý a kto je hráč? Pretože už raz som sa pomýlil. To sú vaše myšlienky, emócie, samozrejme poháre, emócie. To sú vaše emócie. Nad týmto rozmýšľate, vodný element. A teda 7 pohárov je to popletenie. A to popletenie kľudne môže byť aj to, že nie sú to len multiple, viacerí partneri, ale je to aj to, že mám byť sama, sám alebo nie. Aj to je popletenie v tých emóciách. Som pripravený na to byť single a začať od nuly, alebo ešte nie. 4. týždeň februára je tu Hanging Ghost, čo je teda samozrejme
ten hangman, ten zavesený muž, obesenec. Avšak tu sa volá, že ghost, čiže duch. A teda je to o tom, že už sa to dávno stalo. Toto už je niekto, kto transcendentoval. Možno je tu pre niekoho niekto, kto už naozaj nie je v tejto tretej dimenzii s nami. Ublížil, opustil nás a teda transcendentoval na iný svet. A teraz nás tu tá jeho energia istým spôsobom straší a nedovolí nám spracovať urobiť, dokončiť to rozlúčenie, odpustenie a posunúť sa ďalej. Je to znova to zmrazenie v čase. Visí to nad vami ako duch, doslova. Tak toto chcú artikulovať. Visí to nad vami ako duch. Nemusí to byť to, že niekto transcendentoval, môže byť pre malé percento ľudí, ale kľudne to môže byť aj to, že tá energia toho kráľa mečov v reverze doslova visí nad vami, nad vašou posteľou, nad tým rozmýšľate v noci, keď idete spať a je tam nad vami a stále sa aj neviete zbaviť tej energie. Ako by nad vami visela. Wow. A teda vysvetlili túto kartou 8 prútov, ktorá hovorí, že toto sa čoskoro a veľmi rýchlo zmení. 8 prútov je totižto rýchla komunikácia, rýchla ohňová energia, ktorá prichádza doslova šípy lásky. Čiže tu by kľudne mohlo byť pre vás, že tejto energie sa zbavíte, keď vstúpi niekto iný do vášho života, kto vám dá kompliment, kto vám niečo vyjadrí a zrazu bum, okamžite sa odpojíte od tohto visiaceho sa ducha nad vami a poviete si, wow, teraz dám šancu niekomu inému. Ale to je opäť malé percento ľudí. Iný je to o tom, že áno, v 4. týždni februára prichádza energia, vášnivá komunikácia, flirt, SMS-ka, e-mail od niekoho, kto vás rozbuší vám srdce a poviete si, wow, super, teraz sa môžem konečne posunúť z tejto energie, ktorá nado mnou visela toľko rokov, dní, týždňov, mesiacov. A teraz je tu boom, posun vpred, pretože 8 prútov sa aj prekladá v tarote ako erosové šípy lásky. Čiže tu je zaľúbenie, tu je láska na prvý pohľad a tak ďalej. To je rýchla energia, prekvapivá, nečakaná a prichádza a boom, niečo sa mení rapidne. Opäť tá päťka, tá zmena. Wow, veľmi zaujímavé čítanie. Veľmi zaujímavé čítanie. OK, poďme teda na radu. Čo radíte, prosím, 5D? Čo radíte kolektívu na február v danej situácii? Tá loďka, opäť neprekvapuje ma to. To the sea sa volá karta, čiže do mora a hovorí o tom, že áno, som na loďke, je tu nado mnou tá tvár, čiže 5D, 7 je osud, je to môj osud a ja si musím nasmerovať túto šípku tam, kde ju chcem nasmerovať. Pozrite sa na to, opäť tá istá energia, ako sa nám už ukázala predtým. Toto si nemôžem vymyslieť, ani keď som chcela. Tu máte jasný dôkaz o tom, že moja intuícia je definitívne napojená na 5D a nevymýšľam si to z hlavy, pretože to je nemožné si vymyslieť z hlavy a skombinovať kartami, balíčkami, ktoré sú takto hrubé. Absolútne nie a ani by som do takej energie asi nemohla ísť, pretože by to muselo trvať strašné hodiny príprava na niečo také. A neviem si to predstaviť v praktickom preložení, ale áno, to je presne to nasmerovanie k svetlu, nasmerovanie k osudu, 6-7, presne ten posun vyššie na tom rebríku, zo 6 idem na 7 a samozrejme je tu 5, 6, 7. Čiže 5 zmena, 6 nasmerujem sa na tú pozitívnu a 7 už je to môj osud, som v rámci toho môjho osudu som na správnej ceste. A je to presne o tom, ona už si nastavila tú šípku a teraz už len sedí a číta si knihu, lebo vie, že ide správnou cestou, že je nasmerovaná na správny prístav. A ten prístav je cisárovna. Je to o láske. Je to o emóciách, hlbokých emóciách. Vidíte túto more, to je stále ten vodný element, super silný. Wow, úžasné čítanie. Až mám zimomriavky, takže sa veľmi teším, milé vodné duše. A teda toto bola energia vody pre február 2026. Nech vás vedie jemne, ale s jasnými hranicami. Nech vás chráni a nech vás uzdravuje. A teraz prejdeme na technické poznámky a služby. A teda ako vždy môžete si objednávať u mňa Reiki liečby na diaľku,
regresy minulých životov pomocou Reiki, dejú sa v online spojení. Súkromné tarotové čítania na jednu alebo dve témy. Čítania predpoveď na rok 2026 ešte sú aktuálne. Sú 3 témy, môžete si vybrať buď láska, kariéra alebo všeobecné odkazy z 5. dimenzie. Kvetové esencie doktora Bacha, som registrovaná terapeutka priamo v Bachovom centre v Anglicku. J.K. Gianni kozmetika, darčeky k nákupu na Valentína sú teraz k dispozícii, sú aktuálne a teda budú aktuálne do 14. februára alebo až do vyčerpania zásob, čo príde prvé. A teda nenechajte si ujsť jedinečnú príležitosť. Kurzy Reiki a Tarotu sú taktiež online. Ak si zapamätáte, môžete si navštíviť aj www.reikikurzy.com, ktoré vás dostane na stránku siriustarot2020.com, kde samozrejme môžete si prečítať viac informácií a pozrieť si ceny a teda napojiť sa na tú energiu toho, áno, je to niečo, čo chcem, alebo je to niečo, čo nechcem. Novinka newsletter Sirius Tarot 2020. Ak sa chcete pridať do môjho newslettera, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré nestíham predať v mojich videách, ako napríklad pravidelné duchovné vedenie, rituály, rôzne vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenia na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenie nášho energetického poľa a aj nás, aj priestoru, novinky o mojej práci a skoré prístupy na špeciálne videá. Hneď po zapísaní dostávate prvý darček, moju vedenú meditáciu zdarma, ktorá je určená pre plné vedomie, určenie zámeru, to čo potrebujete teraz, určiť si ten zámer, ten cieľ, ukotvenie sa v prítomnosti a návrat do svojej harmónie. Táto meditácia je súkromná, nenájdete ju nikde inde. Zapísanie na môj newsletter je rýchle a bezplatné, iba navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com a o 5 sekúnd sa vám na obrazovke objaví okienko, kde vložíte svoj e-mail. Nič viac nemusíte robiť. Teším sa na vás, prajem vám všetko len to najlepšie. Namaste.